Pri tomto videjku z hry Scary Rover. Takže ideme si pozrieť ukážku. OK, takže asi koniec ukážky, tak ideme hrať asi. Nice. Takže tešíme sa. Scary Rover. Stará klasika, začneme od znova. Áno, chápeme. Tak, ideme šprintovať, lebo nebudeme sa zdržiavať jak štvoročný. Áno, rozumiem. Takže ideme preč. Ako neviem, či OK, nice. Toto som dal. Všetko. Proste dobrá hra. Nikdy nemusíš sa báť. Takže... Ej, choď preč. Aby ste to lepšie videli, počkať. Prepačte, sorry. Dobre, takže... Už sme na druhom domčeku, ak sa nemýlim. Takže ideme kradnúť, no. Musíme si pomalinky. Welcome. Tak už ma čakajú. Sa mi zdá, že tu by mal už niekto byť, ale pochybujem, veď všetci sú tu neschopní. Dobre, tu nech si asi z poličky nič nevezmeme. Ó, tu sme našli veľa mincí. A časak to asi nebereme. Musí sa nám dobiť šprint, lebo sme... Ne, asi nemáme kondičku, čo je batoh. Aha, taká hovadina. A takže... Chcem hrať takú, kde je nejaká postava. Počkaj, dá sa ísť stade to? Nedá. A ešte idem nakradnúť z kuchyne. Nejaké levely potom sú už napínavejšie, sa mi zdá. Á, zdráme. OK. To nemyslíš vážne. Oh. De hovadina. OK, takže... Tu ideme na to. Tak. Tu už by mohol... Tu už je naša stará starenka, ne? Musíme kradnúť, na čo sú nám karty, pane. Ups. To ste sa splietli, mladá pani, lebo ja som to nebol. Prepáčte. Asi nám nadáva postup. Aj. Točím sa jak v Boiler Stars, no počkať. Tunak nič asi není. Ne. Tu nič není. OK. Mohol by som počkať, zavrem dvere. Vezmem poklad. Aha, hej, viem. Vezmem poklad a ja mám taký plán, že spravíme to takto. Že niekoho počuje a kúkaj. Tak, a schováme sa za toto a tá babka nás nemôže uvidieť. Ne. No, tak ideme od znova. Nerobte nikdy pri tejto Že to je tak sprostá hra. Akože dobrá hra, ale ako logicky... A nie. Ja neviem spraviť normálne jeden trapný level. Dosť bolo hovadín. Nebudeme sa zdržovať kvôli nejakej... Takže ideme naplno. Ne. S
sereme, musíme chytiť iba poklad a o to nám ide. Ty ma chytíš, ty starenka. Už nevládzeš, ne? Starenka, ale už nadáva, ne? Sa otoč a vypadni, lebo... Takže my ideme iba pre poklad, lebo... Pokladá rýchlo. Okej, okej, a ešte. Ide sem, dobre, tak ja už padám. Tak. Ahoj. Tak, ideme na posledný level. Že toto je easy peasy, ty kokoso, no to... Dobre, s týmto som mal vždycky problém. Babička nejak... Počkaj, ja idem rýchlo pre poklad. Aha, mám skrátku. A kalári bomba. Kľudne. Môžeš si ma zbiť. OK, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak nie, tak áno, tak nezabudnite like, odber. Čaute.